Freddy. Zapalen na čas. Pripomínam vám, že nie je Dasov kanál, aj keď tu tak možno vyzerá, ale je to zatopená baňa. Voda tam začína pekne stúpať. A je radová, ale vzrušenie to prekrýva. Len rozmýšľam nad jednou vecou, vieš. Že voda vlastne vytlača vzduch. Viacej vody, menej vzduchy, vieš. Ty cítiš ten pracov z nohavice? Hej? Ale tak príjemný, vieš. Ja by som to príjemným vkladom nenazval, ale... Hej. Musím rýchlo točiť, lebo sa mi začne klepať ruka od zimy. Začína to pekne stúpať. Ja už chodím po špičkách. Pozor na nejakú túto, na nejakú priepasť. Sú môžeme chvíľu skladiť baterky. Chápeš? Ale normálne ničoho nič mi prestáva byť zima. No, chcel som tu dvedro otvoriť, ale nič. Ok, len miestnosť. Čo? Lodčka. Aj. Tu už na loďke. Aj. Aj. Hovorím, viacej vody a menej vzduchu. Treba si uvedomiť, že sme v bani, ne v kanáli, že hore nad nami je toto poklop. Oh, som sa prepadol, zle som vstúpil, bola tam taká diera. To niečo, pri najhoršom som sa trošku okupol. A ty ešte to tým batúhom, však keď ťa bude ťahať dole, dáš ho rýchlo odhead, ne? Dáš,
Toto už nie je urbex. To už je extrémny urbex. Ale čo som zistil? Mám jednu dieravu. Hej. Zapieka. Toto už nie je urbex. Tam aj si pohľadí. Hej. Keď si to doma bude pozerať to video pri čajíku, tak budem určite spokojný. Ale teraz som tu a teraz. Áno. Tu a teraz to riešim. Čo? Trošku cítim zápach, kamo. A ja, tak jak za tými drevami, nie? Mhm. Každý to prejdeme. Neviem. Ne? Neviem, raz. Je tam koniec. Ty si istý? A moji trošku vyhľadali? No je. No. Na to plavi. Hovorím, že viacej vody, menej kyslíku. Chápeš, Rasťo? Pozri. Tie blbé plyny sa stále držia dole. A tým, že už je voda tu, tak plyny sa držia tu. Ja by som sa vrátil naspäť. Hej. Nejdem, Rasťo, nejdem. Mám len jeden život. Tým pádom, že už voda je tu, že už... Vlastne. Som pod vodou. Už ja neviem, čo rozprávam. Ja sa vracam naspäť. Kaše na to rastel. No. Skorpiu zigne, už pokračuje ďalej. Rastel, kaše na to. Kaše na to. Tak som zvedavý, čo on natočí, hej? Na jeho kanále je pokračovanie. Ja sa vracam naspäť, normálne. Však kde to sme prebolo? Vidím asi aj z vody vonku a počkám ho tam, v tej nezatopenej časti. Vyzerá, že je v poriadku, že sa tam leje voda, dačo. A ide naspäť. Masaker, ja idem hneď. Idem hneď. Čím skôr. Čo? To sa prepadlo. No, nesrandu.